Dobrý deň, priatelia. Dobrý deň, dobrý večer, dobré ráno. Závisí od toho, kedy to počúvate a závisí od toho, v aké ročné obdobie to počúvate. Možno vám môžem popriať príjemné Vianoce. Možno máte práve peknú jeseň. Možno sa práve chystáte na dovolenku guleváľať niekde pri mori. A možno nie. Možno sa váš život odohráva v rovnakých reáliách ako ten náš. Pretože my sa nachádzame v septembri, priatelia. Vonku šušťí lístie, vonku fúka vietor a už sa konečne trocha ochladilo a už nie je tak teplo do piče. Takže je to veľmi, veľmi, veľmi príjemné. A moje meno je Daniel Jackson, so mnou je tu Martin. To som ja. A okrem Martina je to aj Samuel. Kúku. A vítajte v Neonovom guláši, respektíve v Neonovej bráne. Pre tých z vás, ktorí ste si len tak náhodou pustili túto epizódu, bavíme sa o popkultúre a riešime videohry, častokrát staré, ale zároveň aj nové. Riešime filmy, riešime seriály, riešime nejakú hudbu a tak. A práve dnes sa budeme baviť o filmoch a budeme sa baviť o seriáloch. A asi to môžeme odštartovať, priatelia. Začneme teda s dlhými nohami. Čo sú to dlhé nohy, priatelia? Kto nás uvedie do tohoto filmového snímku? Jak sa volá Perkins? Ja to si spomeniem na tie šaláty. Také vlásky šalát a tak. Taká firma Perkins, ktorá robí. Os Perkins, jak sa volá? Hej. Ktorý vlastne teda režisér tohto snímku je to taký kvázi asi horor, to nazvime to horor. Ja by som to neurobil, som horor, taký thriller. Taký thriller skorej, asi skorej thriller. Ja by som ináč povedal, že to je horor. Asi ako komu sadne, ako komu padne. Thriller s hororovými prvkami. Tak. Ktorý má samozrejme aj nejaké prvky komédie, procedúrálu toho, niečo ako Silence of the Lambs, trebárs veľakrát sa skloňuje pri tomto filme, práve Silence of the Lambs, Mlčanie jahňat. Čo by sa ale povedal, že nemalo. Asi nemalo, to je trošku taký potom iné očakávanie má človek, keď ide do kina. Ale teda bavíme sa tu o agentke FBI, ktorá možno na základe nejakých svojich schopností, ktoré nie sú úplne jasné, jasne popísateľné, má taký akože dobrý odhad asi čo sa deje v tom konkrétnom prípade, tak ju zoberú medzi seba šéf vlastne nejakej tej pobočky krajskej FBI, aby vyriešila teda prípad vražd, ktoré majú taký zvláštnu premisu, že vlastne nevedia teda dolapiť toho vraha už niekoľko x rokov a tak asi tomu toľko. Čo to máme koho v hlavných úlohách, priateľe? Majku Monroe máme v hlavnej úlohe, ktorú sme asi prvýkrát videli v It Follows. Inak to je dobrý point. Bo ja som presne taký, že odkiaľ mi je známa tá holčina a na It Follow som zaudol. No a hrá tam teda úplne inú rolu, samozrejme. Je taká strašne, aj ne že stoická, ale skorej taká... No má taký Kirsten Stewart trocha. Hej, ale akože, že je nám jasné od začiatku, že není úplne sociálny živočík, není úplne ako keby... Není normálna úplne. Hej, má niečo zažila v živote už predtým. Taká divnúčka. Je taká troška divnúčka. No a tak, asi za samozrejme do spoilerov nechceme zachádzať. Tak nie, ale tak máme tam samozrejme Nikolasa Klietku, hej. Nicolas Cage, áno. S ktorým sa... Mikuláša? Tak. Mikuláš Klietka. Mikuláš Klietka. Blair Underwood. Čo neviem, kto je to mená, vieš. To je jeden z tých asi... To je tam Manka, myslím. To nie je to Manka, to je ten Černok, ktorý tam je... Ten šéf FBI lokálne. Ten šéf FBI, tak sorry. Ale nice. Nie je to Manka, ale je to tatko. Ja by som si tiež typol, je to jasne nejaká baba, ale... Tak ale Blair, akože naozaj. No, ja som ho tiež nepoznal, takže to je asi dosť jedno. To obsadenie toho filmu není až tak strašne známe, aspoň nie je známe z takého toho konvenčného hollywoodského hľadiska, že aby sme to zjednodušili, sú tam že relatívne neznámi herci až na Nicka Cagea. Hej, ktorý vlastne není, keby mi nikto nepovedal, že to je Nick Cage, tak vlastne asi neviem. Naozaj? Práve paradoxne trošku v niektorých scénách som bol taký, že
som si uvedomil, že to je Nick Cage a začal som ho tam hľadať pod tou maskou. On je teda, aby sme to uviedli trošku na správnu mieru, tak on je ako teda hodne zamaskovaný. Má veľa make-upu všelijakého na sebe a týchto vecí, čiže... Takže takého, čo mu zvýrazňuje lícne kosti a že ako taká karikatúra vyzerá. Áno. No a teda on je teda tým dejateľom toho celého, on je teda ten eponymný Longlegs. Dlhonoháč je teda Nick Cage. A teda je on vrahom alebo není, lebo vlastne nikdy sa ho nepodarilo jeho prítomnosť spojiť, alebo teda uviesť na miesto činu, či tam naozaj bol alebo nie. Ale teda vieme, že teda tie vraždy sa s ním nejak sú spojené. No tá premisa je strašne zaujímavá, ne? Že existuje človek, nejaký vrah, ktorý zabíja ľudí takým spôsobom, že ich vlastne nezabíja. Že príde k ním, sú záznamy o tom, že tam prišiel, sú záznamy o tom, že odišiel a potom niekto v tej rodine, väčšinou otec, zabije zbytok celej rodiny a potom zabije samého seba. A je teda pridelená táto agentka na tento prípad, aby sa snažila dopatrať tomu, že čo sa to tam teda kurva deje. Čo je, že strašne cool premisa. Ja som od začiatku rozmýšľal, že ty vole, čo tam bude? Že čo tam bude, aký, ne že gimmick, ale že akým spôsobom to on robí, vieš? Že to som bol, že ultra hooked. Prvá tretina filmu je plná, že dokonalá. Naozaj, že... Už len tá prvá scéna, vlastne, kde sa stretávame s tou Mikou Monroe, ona sa volá, neviem, jak sa volá tá postava. Niečo na R, myslím. A vlastne vidíme, ako rieši nejaký iný prípad a tam vlastne aj nám odkomunikujú Lee Harker. Odkomunikujú vlastne ten hunch, ktorý ona má, že vlastne je to možno niečo nadprirodzené, že má taký ako keby šiestý zmysel trošku, hej. Ale stále je to v rámci nejakej ako uveriteľnosti, nie je to niečo, že ona zavrie oči a teraz vidíme, jak kamera cestuje, ale proste len niečo sa jej nezdá na nejakom konkrétnom dome a to vidíme ešte pri inom prípade, kde teda áno, má pravdu, je to ten dom, ktorý hľadajú, aj keď tam 1000 rovnakých, je to nejaký proste suburbia americká, predmestie. No a teda hej, na základe toho príjmu do toho tímu, ktorý sa snaží dolapiť Longlegsa. A teda čo je môj taký ako keby presne, že ono to z takého crime procedural proste a hororu, thrilleru zbieha aj do iných žánrov alebo teda do iných žánrov. Mne sa strašne páči na tom celom, hovorím, fakt neviem koľko chceme spoilovať, ako je to proste ako taká. A to je vlastne sa poďme odkazuje aj ten Perkins na to tým, že čo natočil predtým. Natočil tú Hansel and Gretel, takú veľmi avantgardnú, povedzme, to nazvem, ale výborný film. Čiže akože častokrát to je aj také, ako keby je to taká trošku rozprávka. Hej, hlavne tá, čo ona teda má nejakú spojitosť s tým vrahom, o ktorej teda my nevieme, ale vlastne nám to ukazujú v nejakých flashbackoch. No a tak, a čo si o tom myslíte, chlapci? Tak môžeme ja začať? Môžeš. Podľa mňa to bolo veľmi vlážne. No. A možno, že aj, že poďme asi spoilerovať, lebo ťažko sa o tom bude hovoriť, keď nebudeme môcť sa vyjadriť v tej poslednej tretine, takže ak ste nevideli Longlegs a chcete si to pozrieť, a teda nechceme vám to vyspoilerovať, tak od tohoto momentu začínajú spoilery a skipnite ja im o 10-15 minút. Hej. No. Hej, ťažko sa o tom rozprávať bez toho. Ja som teraz úplne hľadal slova, čo môžem a nemôžem povedať. No, ako Juro, ty si povedal, že ten hook je super, tak potom to akože vyšumí do ničoho podľa mňa, že nie je to clever, je to, že no, robil to Satan. Je to hlupučké dosť, no. Ten film hrozne stroskotal na tom hype, ty kokos, aspoň pre mňa, že ten film bol hrozne vyhypený a práve bol prirovnávaný k Silence of the Lambs a k podobným veciam. Zodiakom a Sevenom. A
to v mojej hlave vytvorilo isté očakávania, ktoré tam fakt, že nemali byť. Ak by to bolo naozaj marketované ako proste indie thriller s Nickom Cageom ujebaným, ktorý tam hrá troška inú postavu ako zvyčajne hráva, tak by som to vstrebal asi oveľa lepšie a zároveň tá prvá tretina bol fakt, že super film. Že kinematograficky tam je nádherne budovaná atmosféra, strašne sa mi páči, ako je ten world building celkovo robený, ako je ti predstavená tá záhada, už len ten prvý záber na toho Longlegsa, teda záber, hej, že keď tam prvýkrát sa zjaví v tom intre, tak to je fakt, že kurva super. Áno, že není ukázaná úplne, že jeho tvár, iba ústa, ako rozpráva, že je to pekne premyslené. Jo, lebo je Long a ona je malá a nevidí, akože... Jo. Áno, že je to premyslené, vyzerá, že vlastne vyzerá to dobre to znie, že nemám s týmito všetkými herci sú super, len podľa najväčší problém je ten scenár. Aj ten hororový moment, keď prvýkrát, toto je asi jediný hororový moment, čo tam pre mňa bol, kedy Longlegs príde k tej Lee prvýkrát na tej jej chate. Vieš, keď ona je na tej chate, píše si nejakú vec a sleduje ten environment okolo, ktorý sa tam odohráva, vieš, tam je aj dobre použitý soundtrack, aj fakt, že to celkom gradovalo a cool, hej, že a potom sa to už len rozpadávalo. Ešte je tam skvelá scéna vtedy, keď objavia tú bábku na... Uniká mi slovo. Tá vec, ktorá je hore nad domom. Povale. Na povale, presne tak. Keď tam objavia tú bábku, to bolo super. Ale ako náhle začne Hail Satan a začneme ísť týmto smerom, tak... A hlavne, a toto bolo že moje najväčšie sklamanie toho filmu, že ten cool reveal, ktorý som tam celý čas čakal, že ako ten Longlegs ich teda zabíja, čo sa tam kurva deje, vieš? Tak to bol Satan, proste bábka. No áno, presne, aj to bol môj najväčší, že... Ten overshadowing tých narodenín, to tiež bolo také... Hej, to akože, to je presne, že no ja som kapitán tuto a že mám 14-ročnú dceru. A by the way, ten vrah, ktorý on zabíja 14-ročné, ale to si nevšimaj. Čo sa Ježišmária, že... Že ako keby zrazu, mám 5 rokov, zrazu ten scenár prebral niekto druhý. Neviem, že nepoznám úplne tú... Ja som práve, že si videl rozhovory, ale to akože to fakt, že písal. Tam to, a písal to tak, že to normálny kreatívny proces, že z nejakej idei to začalo, vieš, akože sa to rozrastať. No ja som tu asi jediný teda na opačnej strane barikady. To je super. Keby sme si to všetci iba len Pepešovou jasné, to nebolo dobré. Ale súhlasím s jednou vecou a to je to, že očakávania boli nastavené zle. Celkovo. Nie, že pre mňa ako takého, ja nemám rád henty keci, že lebo je to jak Silence of the Lambs a je to aj hento, ja na tom akože moc nepočúvam, hej, že to mňa moc ako nejak neovplyvňuje pri tom, keď idem na film, ale úplne rozumiem tomu, že koho to ovplyvnilo a možno aj taký general audience, že potom boli takí, že what the fuck, že neboli z toho možno trošku sklamaní. V prvom rade ja som bol do piči v kine, kde bolo tak minus 18-30 milión stupňov do piče. Fakt? Čo si bol kde? V Auparku jebnutom, v Cinema City som bol. A normálne som počas filmu musel vybehnúť, hovorím, slečna, prosím, že to nie je možné, však ako ja tam zmrznem. A ona, že som videla, že došla do sály a pozerala a že potom som vyšiel von a že to si robíte srandu, že ja mám klby, že ja neviem takto zohnúť ruky. Proste, že... A ona, že ale tá 23 stupňov tam bolo. A ja, že 23 stupňov, ale jakých? Ja neviem, ja som mal pocit, že okolo mňa takto proste centrové. Ja neviem, fakt, akože, či som sedel pod nejakou onou rovno, pod nejakým výduchom, ale aj keby, tak akože do píči. No. Čiže... Bol si tam sám? Koľko ľudí tam boli sme tam a presne okolo mňa tiež ľuďom bolo zima. A vieš, bol som v kráťasoch v tričku, lebo to bolo ešte leto. To bolo čo, akože ešte tá si teplo. Vyšiel von na 40. No vyšiel som von a aj som sa strásal. Kedy som bol. Čiže chilling experience to bolo. Ale... Čiže vlastne som úplne na prvú hodinu na tým filmovaní moc nerozmýšľal, lebo som bol strašne nasratý a úplne som chcel napísať nejaký status, že čím nejebe s tou klimatizáciou, ale neviem čo, to je jedno, ale potom, jak som si to začal akože trošku viac rozoberať v hlave, tak som si uvedomil, že vlastne sa mi to veľmi páčilo. A práve to je to, že aby som sa vrátil späť k tomu, že k tým očakávaniam, že čo to vlastne malo byť,
tak vlastne keď som si uvedomil to, že to vlastne celý ten hororový element alebo ten element toho proste vyšetrovania nejakého tam je vlastne oveľa menej podstatný ako ten lore v podstate, alebo teda tá jej skúsenosť a takáto preto som sa hovoril o tých nejakých akože rozprávkach alebo fables alebo čo, že on je vlastne vyslovene taký bubák. Hej, že a vlastne ten celý že to bol vlastne taký akože folklórny až skoro ten príbeh, hej. Ten jej konkrétne, to ako keď bola malá, tak ich navštívil niekto a vieš, že ktorý potom žil niekde v pivnici a akože toto celé, keď som si uvedomil, že to je vlastne tá poslednejšia časť toho, tak ako viac som pristal na tú hru. Je pravda, takto, úplne s vami súhlasím v tom, že ten scenár vlastne není úplne tight. Hej, že zachraňuje to pre mňa strašne veľa vecí iných. Hej, že zachraňuje to tá Maika Monroe, zachraňuje to ten Nicolas Cage, zachraňuje to jak je to natočené, proste tam ako není snad celého záberu jedného. A teraz, aby som povedal, teda hovorím, ja som na veľmi pozitívnej strane. Hype bol zbytočný podľa mňa, zbytočne tomu len uškodil. A podľa mňa aj vo vašich očiach, keď ste na to išli, vieš, že a možno aj mne trošku, hej, že teraz sa netvarím, že som voči tomu imúnny úplne, ale dve veci mám proti tomu ja, že čo mňa srali a to bolo, že vôbec nejsom proti satanovi a neviem čo, to sú akože super veci, presne však Satanic Panic, akože bol tak v 10 rokoch, to už ten satanická panika až tak nebola, ale stále možno tam ešte nejak vyčíňala v tej Amerike. To všetko sedí. Možno to vyobrazenie samotné nemuselo byť také na prvý vlny, že fakt akože, že pentagram, vieš, Alighieri, vieš, a tieto všetky veci, že nemuselo to, mohlo to byť možno trošku viac zamlžené, že nemuselo to byť také fakt, že 666, vieš. Hej. To by som akože kľudne trošku viac obskurnil, hej, keby som teda ja bol ten, čo je za to zodpovedný. A po druhé, čo ma ako keby najviac nasralo, čo je, to je taká len estetická vec. Toto, čo som teraz s tými symbolmi a s tými, že akože vieme pochopiť, že to je Satan aj bez toho, aby ste mi pentagram ukázali. Strašne sa mi napríklad páčilo to, že vždycky strašne veľa negatívneho priestoru tam bolo, keď napríklad presne u nej na tej chate. Áno, ako si ho hľadal. Tak vždycky si ho tam niekde, proste to bola akože skvelá hra s tým publikom, že s tým jeho očakávaním práve, to bolo akože geniálne, to sa mi strašne proste ľúbilo, aj keď mi odmrzali ruky. Ale čo ma fakt, že nepotešilo, tak bol ten reveal toho, že ako to tá matka vlastne robí celý čas. A ja, že Ozino, že ja nepotrebujem fakt, ako toto fakt nebolo treba. Poprvé, mi prišiel strašne lame, že vlastne to sa ja som si v mojej predstave toho, jak som to videl predtým, bolo, že ten celý proces toho, ako oni začnú blbnúť v tej rodine, sa nejak deje. Že to sú nejaké otázky týždňov. Kedy oni postupne zase prichádzajú o rozum. A to bolo tak, že ona tam došla, posadila, zabil, tam sa udiali veci, zobrala babku, odišla. A to bolo strašne lame a hlavne vôbec ja už som vedel, že tá mamka je do toho nejak namočená a to všetko mohlo ostať nevypovedané niekde. A tým, že si mi to fakt polopate ukázal a ešte 6-krát odchádza z dverí a neháva tam a zatvára za sebou zakrvavenú chodbu, vieš. Prečo? Na čo mi to hovoríš? Akože toto bolo pre mňa, akože dovolím, neviem, netuším, ale akože to mohlo byť niečo, že aby to vysvetlili možno, že niekto v štúdiu zakročil, ale tam nebolo čo vysvetľovať, veď to bolo jasné. Bábka nejakým spôsobom influencuje tých ľudí, aby zabíjali. Proste. Jo. Hej? Toto má tam úplne, že toto bol vyslovene vec, že mne sa to páčilo, vytočený som bol a potom aj koniec sa mi páčil actually. Akože, ja som napríklad ja som bol úplne OK s tým presne, že tam nejaké akože paralely, že áno, ona 14-ročná keď bola a tie akože veci, to som s tým bol úplne OK, že nebol som taký, že jasné, že som vedel, že keď tam došla k ním domov a bavila sa tam s tou jej dcerou, tak že to nejakým spôsobom sa akože reintroducne. To mi bolo úplne jasné, ale to mi vôbec neprišiel, akože fakt ma nasralo hentá retrospektíva, to som odtiaľ vystrihol z toho filmu preč. Vôbec to nebolo treba.
No celkovo veľký rozdiel medzi jednotlivými kapitolami toho filmu. Že ten začiatok bol naozaj až príliš dobrý na to, čo potom nasledovalo. Že tie očakávania, ktoré ti nastali v hlave, jednoducho u mňa sa to strašne rozsypalo potom. A možno aj teraz, keď si to tak viacej vypichol, že taká tá to prevysvetľovanie všetkého do posledného detailu, že čakal by som to od akéhokoľvek iného filmu, ale nie od tohoto. Vieš, že stále sa bavíme o relevantné filme s malým budžetom, s nezávislou produkciou a tak, že na čo? Vieš, že koho cieľiš tým, že komu to potrebuješ dovysvetliť, čo na tom nebolo jasné. Ten scenár má viacero problémov, hej, že nechcem to teraz úplne nitpikovať, že jednu vec za druhou, ale už len samotný názov toho filmu, hej, Longlegs. Tá jedna hláška o tom, ako ho tam tie jeho dlhé nohy priviedli, bola spomenutá vtedy na začiatku. Potom už sa žiadnym spôsobom nevraciame k tomu, prečo vlastne sa volá Longlegs, akým spôsobom je to prepojené s tými vraždami, ako to akokoľvek figuruje v tom príbehu. Vieš? To mám actually insight taký malý do toho, že a ja si myslím, že to vysvetlenie akože súhlasím s tým, čo povedal, že má to taký film, no ten Nosperkis povedal, že čo to je Longlegs, vlastne, že nič. Že to není, to je proste meno. Ale že, že podľa neho to bola dobrá kombinácia toho, že creepy, ale tak trošku aj také crazy, vieš, akože také funny niečo, vieš, že Kuklavnovi to nejak prirovnal, alebo tak, vieš, že je to aj, áno, Longlegs, pavúky, whatever, vieš, sú creepy, ale sú aj vlastne ten názov samotný v tom slove taký nejaký, taká hravosť sa ukrýva, vieš, že to bol vyslovene len, že čisto len, že dobrý názov. Toto sa mi páči ako názov a tak sa bude volať ten guy. Vieš, tak potom, že pre mňa bol asi downer to, že to bol iba názov. Vieš, že asi som čakal väčšiu hĺbku od toho, neviem ani z akého dôvodu. Vieš, to je zase druhá vec. Asi preto, že si počul, že najlepší film za posledných 15 rokov. Ale to som vedel, že to nebude najlepší film, ale neviem, no. Lebo tá prvá tretina fakt, že nemá žiadnu chybu. Vieš? Nemám. Že hrozne veľký gap je medzi tou prvou tretinou a medzi zbytkom toho filmu a neviem presne identifikovať, že prečo. Vieš? Paradoxne pre mňa je fakt, že posledná tretina asi najviac z toho diskutabilná, lebo je tam presne súčasťou toho je ten reveal, ktorý vieš... Ne, ako takto, ale fakt som si vedomý toho, že to pre mňa zachraňuje strašne veľa iných faktorov, ktoré proste bohužiaľ ten scenár a preto ako keby aj to, keď som si uvedomil, že to je vlastne taký fable viac ako všetko ostatné, pre mňa aspoň. Teda. Ja to tak čítam, že vlastne je to taká bajka, alebo bajka, povesť, rozprávka, tak o to viac potom mi ten scenár nevadí, že vlastne je trošku taký formulaický, vieš. Akože, áno. Ale hovorím, zachránilo to pre mňa všetko. Majka Monroe geniálna, úplne proste vymakaná, samozrejme Cage tiež, akože to hej. Král úplný. Pritom akože veľa ľudí asi by povedal, že zase to tu má, že to je takéto jeho, ale ne, to tam úplne sedí podľa mňa Grid na šerbel. Tak presne balancuje medzi to úplne crazy proste nejakou tou a takou tou, že vlastne mu trošku aj rozumieš, ale akože vieš, že asi odkiaľ prichádza, vieš, ten človek. Cage tam je super. Úplne. A kamera, všetko proste. Chalani, posuneme nás ďalej. Odporúčame Longlegs? Komu odporúčame? Ja hej. Ja tiež v podstate. Takže určite. Asi aj. Ak máte radi, že thrillery a crime veci a Nicolasa Cagea, tak jasne, určite si to pozrite, ale nečakajte od toho proste film storočia. Áno, presne, nečakajte to film storočia. Vôbec ten hype bol proste prepisknutý. Je to výborné, také, aké to je samo o sebe. A proste na nedeľu večer, na sobotu, úplne, program. Že vybavené. Tak. Aj. Tak. Ja by som ešte... Ja som od neho videl ten Hansel and Gretel a ja si iba pamätám, že to dobre vyzeralo, ale mal som s tým podobný problém ako s týmto a to tiež viem, že písal on a možno tam je ten problém, že on vie ako režírovať hercov, vie ako chce, aby vyzeral ten film, ale nevie úplne napísať ten scenárik. A teraz, že vraj ide robiť ten Monkey od Stephena Kinga, Fakt? čo by mohlo byť dobré.
že jeho vizuál, presne. Jeho vizuál už... To už sú normálne trailery na to. Fakt? Čo, Áno. Ježišmaria. No. Akože ten trailer takto, to je teaser. Okay. To je len také, že to je taká opička, čo tak bubnuje. Jasné. Takže iba, že from creator of long legs, neviem čo, blablabla, ale áno, from Stephen King. Hej, no takže to je podľa mňa veľmi dobrá predlohu má, ale kombinácia. scenár robí stále asi on, podľa toho, čo počúvam, nie? No to neviem, áno, ale tak predloha je podľa základ. Hej. Takže takto tomu verím oveľa viac. OK. To bol dobrý shoutout. Dobre chalani, ja nás posuniem ďalej a posuniem nás ďalej troška netradičným spôsobom. Teraz si urobíme takú maličkú odbočku od filmov, lebo ja viem, že Samo bol na anime show. Ježi, ja som bol na anime show, to je čo, no? Poďme sa prosím vás pobaviť o tom, ako bolo na anime show. Takto, takže dám tomu 5 minút, lebo fakt Jasné, bol som tam 5 hodín, čiže... Nemusíme ísť úplne do hĺbky, ale som zvedavý na tvoje dojmy, priateľu, lebo teda ja som bol na anime show naposledy asi pred 10 rokmi. Ja tiež. V Istropolise som bol. A ja, hej. Ja som nikdy nebol. Kde to teraz býva? Býva to v Deka Ružinov. OK. A ja som vôbec nemal predstavu o tom, jak to vyzerá. Hej, že ja som si myslel, že to je menšie. Hej. Tým, že je to v DK Ružinov. Ale on to je v DK Ružinov a ten DK Ružinov je tak oplotený. A tam sa to deje vo vnútri ešte aj ako pred tým DK Ružinovom na tých, ako keby na tom priestranstve. Tam sa to stánky deje. A tak. A teda môj synovec tam chcel ísť, Teo, 10-ročný. Mm-hmm. A je to hráčik, presne aj nejakú mangu číta anime a tak, čiže Ty si išiel takto na 99% na 99% má prejdeného Hollow Knighta, strašne akože všetkých bossov, úplný hráč. Ja sa hanbím pred ním niekedy. No, ale teda on tam chcel ísť, tak reku, že jasne poviem s ním, lebo brat nemohol, tak no a bol som prekvapený tým, že koľko ľudí tam je, 1 milión, akože takto, ten venue je podľa malé na to. Len potom, čo ten Istropolis búrali, neviem, či nevedia nájsť akože miesto, alebo není lepšie miesto v Bratislave, alebo neviem. Kam by to asi ani není do Refinery Gallery, alebo možno, potom už do fakt volá čoho obrovského. No, ale akože teda 1 milión ľudí na pomerne malom mieste, že aj vnútri vlastne tie sály sú také menšie, v tom DK Ružinov aj ten samotný oný, potom sú tam akože vonku také stany, alebo teda také prívesové vozidlá, alebo jak to nazvať, neviem čo, kde sú proste ďalšie akože kde sa ďalší merch predáva a sú tam ďalšie veci. No, takto. Však sranda, samozrejme vidieť zase niečo iné, hej, akože proste, jak ja hovorím, anime was a mistake, aj keď som fanúšik anime, ale teda veľmi taký vlážny, alebo teda málo som videl. Bol si na nejakých prednáškach? A bol som na prednáške super 80. a 90. roky vo videohrách slovenských. OK. Od koho? To Teo vybral. Neviem, jak sa volal ten pán. Bohužiaľ. Okay. Teraz si nespomeniem. Ale bolo to také akože presne ZX Spectrum a Didaktík a tieto veci sa riešili. Dokonca konečne som sa dozvedel, ak sa volá jedna hra, čo som hral jak malý. Som tam videl screenshot, no prosím vás, keď som sa zapýtal, jak sa volá tá hra, že to je Jet Story. To neviem. Že od Františka Fuku, a ja že bože ďakujem, že som to snažil nájsť, len ja som sa snažil na Google nájsť, vieš, Rocket, ZX Spectrum, Flying Through Space, vieš, akože... List 100 hier. Hej, áno, to nenájdeš proste. Potom sme boli na Character Design 101 od nejakej Yuffie, myslím, že sa volala. Okay. Taká akože je vidieť, že vychádza z anime, že je taká akože teda kreslí dievča, vychádza akože z nejakého anime prostredia, ale teda ako robí teraz profesionálne nejaký character design, že do hier a tak. Okay. A bolo to také akože pre neznalých, akože tej problematiky, ale akože dobre to baba akože veľmi zvládla. A potom sme samozrejme stánky pobehali, videli sme cosplay, proste skimpy anime girls sme videli. Nesmrdelo to tam inak, musím povedať. Vetrane funguje, fakt? Vetrane fungovalo, alebo teda možno ešte bolo málo hodín, alebo to bolo tým, že práve podľa mňa ten pomer, že hodne veľa tých práve anime girls tam bolo, že akože mladých, že vieš od 15 do 25 trebárs a tie sa asi umývajú, vieš. Tak... Ale teraz už nemáš ani takých tých, že tlstých nerdov. Nie, práve áno. Teraz sú už len takí, že takí strašne ženštili malí chlapci. Vieš, bolo to tam akože veľmi diverzné v tomto a teda áno, musím povedať, že takých tých akože poctivých
starých dobrých proste, a to shoutout všetkým takým, to teraz nehovorím na nich nič zlom, hej. Tak takých tam bolo proste, že pomenej, hej. Že aj táto celá kultúra sa určite niekde posunula, vieš, že proste my sme nečítali mangu na základnej škole, jak proste Teo, vieš. A nedalo sa k tomu dostať. No. A ja, že čítajú vôbec, že takí ako fanúšikovia ako ja, tam je asi iba jeden. A ostatní čítajú tak iba jednu alebo dve, vieš, mangy. A ja, že wow, vieš, že... Takže bolo to také celkom, no, taký, ne že kultúrny šok, to by som nenazval, ale bolo to také milé sa pozrieť do tejto onej. A dvakrát som išiel okolo Eňakového stánku a dvakrát som ho ani sa vlastne k nemu nedostal. Bol taký tam okolo? Nice. Ne, nejak som proste, raz som niečo riešil iné a druhýkrát som išiel z druhej strany, alebo niečo také. Jasné. Potom som si na to spomenul, že to píči, že mohol som ho ísť nepozdraviť. Takže odporúčaš anime show? Akože... Takto, zahrali sme sa arkády, zahrali sme sa Playka, staré PlayStation 3, hocičo, proste staré hry tam boli nejaké, alebo tá staršie, a boli tam samozrejme nové, to sme sa hrali s tým Teom. Bol tam K-pop nejaký, bolo tam všetko, videl som akože brutálne cosplay, z Elden Ringu som videl brutálny cosplay Rany the Witch, ale že extrémne dobrý. Nice. Ne taký, že si vreco obliekla na seba, ale že extrémne dobrý. Som takto, že akože som double take spravil, že ty kokos, wow. A neviem, no asi dobre. Není to úplne pre mňa, samozrejme. Je to tlačenica, aj napríklad, že keď sa chceš vôbec dostať do nejakej tej sály, tak tam musíš ísť do nejakej rady a vieš, potom oni tú celú vlastne sálu vyprázdnia, aby sa tam vzduch vymenil vzduch, je tam ešte vetranie aj v programe, ale hlavne aj, aby akože tam nesedeli tí ľudia, čo čakajú na nejakú show, vieš, že o 10:00 večer, alebo neviem, o 5:00 po obede, aby tam nesedeli celý deň, aby si len držali tie miesta a potom vlastne tí, čo sú ísť na tie medzi tým, takže je to tam taký hustle, no akože nechcel by som to organizovať určite. Dobre, no. No ja som čakal väčší rent na volačo, ale vyzerá, že normálne si mal, že celkom, že good time. Ale hej, však nice. Hej, práve, že ja som ako, nemal som čo vlastne, a niektoré kostýmy proste super, vieš, a videl som, že tých ľudí baví, tak let's go, vieš. Jasné. Nič sa nenasralo? Ne, vôbec nebol tam nič také. A čo som si všimol, že tak si tak pamätám, že niekedy to bolo také, že free hugs. Ne, to bolo také to, že presne oni masňáci, že mali, že free hugs a neviem čo. A teraz vlastne to je naopak, že tá celá komunita sa voči tomu tak otočila. A všetky baby a tak mali, že no free hugs, alebo to, že no hugs a tak, lebo asi, že akože, aby ich neharasovali teda časť populácie toho anime show, tak všetky boli také strašne standoffish, že iba tak videl som takých pár scén, jak tam za ním niekto došlo, že môžem fotku a oni také vieš, že sa to tak celé nejak otočí, neviem, zaujímavá sonda do inej kultúry, ktorú akože samozrejme nejakým spôsobom poznám a trošku akože aj jej fandím a tak, ale nikdy som... Pripadal si starý sám, keď si to bol? Ne starý, ale iný. Ja som nemal nič na sebe, nemal som ani odznak jeden. Žiadne anime was a mistake tričko. Ne, ale rozlišťal som nad tým, ale bol som tam, že asi fakt, že jediný, že jeden z mála, ktorý fakt nemal, že nič. Aj tí, čo úplne najmenší effort do toho dali, tak mali aspoň nejaké odznaky, alebo čo, vieš. Okay. Ja som bol, že úplne bez ničoho. Tričko Pixel Federation? Biele tričko, zelená košela, vieš. Okay. Dám. Jasné. Bez potlače. Dobre, super, ďakujem za tento report, lebo ja som tam nebol dlho a jak sa poznám a tak sa tam už asi nedostanem, lebo by to bol môj koniec. A cool, poďme ďalej tým pádom, priatelia. Čo máme ďalej na liste? Podľa mňa by sme sa mohli povenovať Ja by som ešte predtým, jednu vec, keď už si spomenul toho nejaká. Neviem síce, kedy toto vidia, ale dúfam, že pred 18. oktobrom. To isto. Lebo dúfam, že chcem iba shoutoutnúť jednu malinkú vec. Už to malo byť sa odohrať v septembri, ale ja s Eniakom, hlavne Eniak teda, budeme mať DJ set na Hrade Devín a on bude hrať 3 hodiny pre Boha živého. 3 hodiny a ja mu budem robiť občasný gitarový support, takže príďte. Je to piatoček, 18. Nemáte čo iné robiť, verte mi. Dúfam, že bude ešte normálne počasie, že aspoň nejaké že smietky tepla. Uvidíme, držím palce. Uvidíme, ale každopádne iba taký rýchly shoutoutík,
S Eniakom tam budeme. Naobliekajte sa, kamoši. Hej, tak bundy existujú. No, bundy existujú. No, asi hej. Dali sa vyfúkať na devín. Asi hej. No. Bude to príjemné. Tak sa nehambí a prídi. Ďakujem. Dobre, nice. A teraz poďme naspäť k filmom, priatelia. Prenesme sa teraz do troška iného univerza, ale veľmi známeho univerza. Možno jedného z najznámejších univerz na svete, priatelia. Prenesme sa do sveta jednej z najznámejších frančíz, ktorá kedy bola zrodená v modernom Hollywoode. Prenesme sa k Votravcovi. Tentokrát sa prenesieme k Votravcovi, ktorý nesie podtitul Romulus. A podľa celkom známej historickej osoby. A tá... Hej? My sú taký Ježiš, že nevieme, či boli alebo neboli. Nie, ale boli určite. Hej? Sú historické pramene, jasnačka. Akože áno, je to opradené... Ja sa pýtam, ja som nevedel. Je to opradené mýtmi a je to fakt, že už vzdialená história, ale origin Romulusa s Remusom je celkom zaujímavá téma. Tam asi nepôjdeme úplne do hĺbky, lebo tiež nie som expert na zrod starovekého Rímu, ale odtiaľ to teda je tento podtitul. No a ako starý je staroveký Rím, tak mladí sú hlavní hrdinovia, ktorí sú v tomto príbehu, priatelia. A Waterloo mal vždycky pre mňa taký ten etalón toho príbehu, kedy máme, že v hlavných úlohách v podstate vedcov, ktorí čelia problémom a ten problém je väčšinou personifikovaný cez to externé intenzívne zlo, ktoré nadizajnoval teda Giger a ktorý z nejakého dôvodu není v úvodných titulkoch k Romulusovi spomenutý ako co-creator Votravca. Na konci je? Je, na konci je, ale come on do piči. Ak by neexistoval Gigera, tak Votravec by vyzeral diametrálne odlišne. Odporúčam si urobiť troška taký ponor do histórie toho, ako to vzniklo. A áno, Dan O'Bannon, a tak poznám históriu. O'Bannon. Venovali sme sa Darkstaru. Ak zabudíte do histórie Neonovej brány, tak tam nájdete epizódu o Darkstare. No ale Giger tam nebol spomenutý na začiatku. Takže ako môžete vidieť, začínam troška negatívne, hej. To veľmi jemne. Ale nedá mi to. No, Alien Zoomer Edition, priatelia. Ja som sa k tomu dostal, že veľmi teraz, prednedávnom, štvrtok? Minulý? Nebola tam zima v tom kine, by the way. Shout out to Vivo, formerly known as Polus. Normálne tam bol akurát. A vlastne som sa tešil. Ja som strašne málo o tom vedel, iba že z takých prameňov som počul, že vraj to je dobré. Tak som bol taký, že let's fucking go. A už som aj sa bál, že to nehrajú a už to hrali len v takých neskorých hodinách a nakoniec som sa teda dostal na to. A bol som let's fucking go a presne jak vy, prvú tretinu filmu. Jak vy teda pri Longlexovi, tak aby som bol, ne? No, akože ten film je taký remaster. Ten film je remaster v podstate. Že dostaneš to isté, čo si dostal vo Votravcoch, v jednotke asi skorej. Má to nádhernú art direction. Je to fakt, že musím vyzdvihnúť. Ten film vyzerá krásne. Ten film je hodne fyzický. Je tam green screen, ale není tak strašne očividný, ako býva v moderných filmoch. Je vidno, že veľa tých kulís je fakt, že fyzicky spravených a všetka česť tomu, ako to vyzerá. Ano, vyzerá to geniálne, znie to veľmi dobre. Fakt, že ten film je, ten svet, ktorý vybudujú tie kulisy, sú fakt, že popiči. Naozaj, 10 z 10. Tam nemôžem krivého slova na to povedať. Ten core toho príbehu je tiež celkom napísaný, že OK, mne sa strašne páčilo to, ako zapájali viacej toho androida do toho filmu. Ja mám hrozne rád ten taký podprahový strach a teror, ktorý ide z tých umelých ľudí, kedy ty vlastne nikdy nevieš, čo úplne od nich očakávať, vieš, a kedy máš pred sebou vec, ktorá vyzerá ako ty, ale koná podľa pravidiel, ktorým ty absolútne nechápeš, vieš, že ťa zabije bez problémov, lebo niekto jej dal volačo a skrýl jej to do toho kódu. A čo je super, a je to by the way troška inšpirované Alien Isolation, čo tiež som taký, že nice, že ten Fede Alvarez, ktorého napríklad, že remake Evil Deadu mám dosť rád. Hej. To je ktorý? To je ten starý remake v úvodzovkách 2015 sa mi zdá. Je akože ten, že v chate, čo je normálne. No jo, na chate. Hej, na zoške. Ultra gory. Na zoške,
A takže voči tomu nemôžem nič povedať, len mne sa ťažko fakt prenášalo cez ten cast. Lebo ten cast je fakt, že zlý, ty kokos. Tí herci sú mizerní, podľa mňa. Neverím tým deckám absolútne nič. Vôbec im neverím, že sú schopné pilotovať vesmírnu loď. Absolútne im neverím ten spôsob rozhodovania, ktorý sa tam deje. Čo môže byť spôsobené troška aj, že zle napísanými vecami, hej. A hrozne ma tam vytáčalo to umelé cameo, ktoré tam do piči prečo muselo byť. No to tam chcel Ridley Scott. No tak nech je Ridley do piče. To bola jedna z najhorších vecí na tom to filme. To je najhoršia vec. Že to tam naozaj nemuselo byť. A hrozne to vyzeralo. Bajme sa o Bilbovi? No hej. Hej, no a ja som bol taký, že že bude tu cameo, ale celý čas, lebo teda prvých 10 strihoch, ako stretnú, tak ho vidíme len z diaľky, jak tam je vyložený na tom pulte. Tak to mohlo zostať, no. A ešte má úplne tvár v tieni. A potom, ja som hovoril, že dobre, keď to má teda byť on a N, hej, tak to spravíme takto a nebudeme ho ani vlastne... Pre tých, čo to videli a čo to poznajú, to bude stále niečo, nejaký fanservice a pre tých ostatných to bude len proste nejaká tajomná ona skrytá v tieni, ktorá proste po Puppet Master, víš, keď nevieš, čo to je, tak čo? A zrazu z toho osvetlenia, kde mu nebol viedok, si tu zrazu prepli na... Ja keby som na teba zasvietil baterkou a ten hnusný nejaký... Najväčší close-up proste, že John Wick. Úplne, čo ti jebe? To bolo odrasné. Hlavne to vôbec nemusel byť on v prvom rade. Hej? Vôbec to nemusel byť on to je úplne iný android. On vôbec nič nepridával ničomu. Ničomu, presne. Tam nebol žiaden kričním, že? Jak on. Ale to... On to sklipuje automaticky, to je okej. No, a hej, tak toto bola taká vec, čo som tiež pozeral, že na čo, ale veď potom, a práve odtiaľ niekedy to začína presne len ako keby robiť ďalší jeden fanservice za druhým a za tretím a za štvrtým a za piatým až do toho nezmyselného tej hlášky na tom výťahu, vieš, že to nedáva vôbec zmysel s tým. Celá tá scéna na tom výťahu nedáva vôbec zmysel. Áno, to sa ani nebudeme baviť o tom, že od nejakej tej, dobre, ja som úplne v pohode s nejakým prekračovaním fyzikálnych zákonov, ale keď máš výťah, ktorý je zjavne deravý celý, ktorý proste len zatváraš nejakou proste mrežou a teraz myslíš, a má z boku mu trčia proste, vie z neho vyliesť počas jazdy a na rebrík. Hej. A teraz myslíš, že ten výťah zastavil dekompresiu tej šachty? Ne. Do toho to ani nechoďme. Hej, že, ja viem, a to ani nesom taký nitpicker, ale toto bolo vyslovené, že aj na mňa, že too much. Ja úplne viem, ako keby takéto veci vo veľa filmoch viem dať bokom úplne. A tu som bol taký, že lebo vieš prečo? Lebo som ja spýtoval seba, že počkaj, je tam niečo, čo som si nevšimol, že je tam niečo, čo ako keby, že ja nerozumiem tomu? Alebo je to len tak debilné, vieš, že... To je ten problém, že ja som začal seba samého spýtovať, že či tomu rozumiem proste. Lebo teraz, že mne sa hodne páčil práve, že ten začiatok, ktorý sa odohrával na tej planéte. Super. Že taká tá Weyland Yutani špina a ten taký hyperindustrializovaný priestor a že taká tá bezbrehá, ako keby, že strata kontroly nad svojím vlastným fyzickým telom, že super, že taká tá industriálna cyberpunková špina, to bolo vynikajúce, fakt. Som bol, že nice. Ale potom, ako náhle sme boli predstavení teda hlavnému širšiemu ansamblu tých v úvodzovkách hrdinov, kedy, ty si tam držal niekomu palce? Aspoň trocha? Bol tam aspoň niekto aspoň trocha sympatický? No tá hlavná dvojica určite. Akože to dievča a teda vlastne ten syntetik, ktorý, by the way, keď sme pri tom, tak ako do píči geniálne to bol zahraté ako z jeho strany. Hej. To bolo absolútne top notch. Ja som vlastne videl, že on má proste pod tou kožou nejaké proste spoje a neviem čo, fakt úplne geniálne podľa mňa to zahral. Aj to ako balancoval medzi tým, to bol super nápad, inak jak vlastne, že ten pokazený syntetik je vlastne trošku taký autista. Jo, ale toto sa mi nepáčilo, že neistý úplne, že... A potom, jak zrazu vlastne aj on zmenil celý ten herec samozrejme, ale celá tá postava, jak zmenila tú celú onu, ale to je presne, čo sa mne páči na Alienovi, že vlastne, alebo ja to tak si predstavujem, že v tom svete, že tí syntetici nie sú roboti v takom pravom slova zmysle. Že to sú také bioorganizmy mechanické, ne? Ja som tak vždycky chápal. No nemajú byť úplne, akože stále je to vec.
Je to vec, ale vieš, že mám nejakú krv kvázi. Tým, že vyzerá ako ty, tak je tam ten moment. A to je to, čo prehlbuje ten horor. To je ja mám stále akože radšej toho v úvodzovkách toho Davida, hej, z Prometea a tak, ktorého hrá však Fassbender. Takto, čo je úplne, že iný herecký rang ako ten chalan. Áno, ale ten sa tam vôbec nestratíme podľa mňa vedľa neho a hlavne podľa mňa tieto tri, akože teda vždycky tie postavy tých androidov alebo teda syntetikov sú tie najlepšie vlastne v tom Alienovi. Jo. Keby som dal nejakú Ripleyovú preč možno, vieš, ale ako sú najzaujímavejšie práve tá štúdia ich, vieš. A hovorím, ako áno, boli to takí teenagers, ale to mi tam až tak nevadilo, lebo zase mi neprišli až tak úplne, že úplne čuráci, taký, že nezmyselný. Okay. Neviem, mali také niečo, čo lebo vieš, samozrejme chce zachrániť tú babu, čo proste tvoja frajerka, aj keď nevieš o tom, že má v sebe proste naliahnuté, vieš, že a inak mi neprišlo, že mali také, že blbé rozhodnutia vyslovene. Či? Ja sa pýtam, lebo teraz som si není istý. It's in the water. It's in the water. No, neviem, no. To bola podľa mňa najlepšia scéna, by the way. Jedna z tých lepších. Že nechcem to úplne nitpikovať až do takejto miery, že to sami asi nechcem úplne robiť, ale u mňa to postrádalo takú tú hlavnú atmosféru a ten hlavný teror, ktorý vo všetkých tých Votrovcoch u mňa niekde je. Aj v tej trojke, ktorú nevšetci majú radi. Štvorka už je niekde troška inde, ale ja som dosť veľký fan Aliena, aj dosť veľký fan toho Expanded Univerza okolo Votrovca, aj zo pár komiksov mám načítaných a mám to rád a toto mi tam neúplne sedí. Že ja naozaj mám rád, keď tí hlavní hrdinovia sú postavy, ktorým veríš, že zoberú vesmírnu loď a naozaj s ňou niekam idú. A to týmto deckám neverím, že ani len sekundu, ty kokos. Akože keď to povieš takto, tak tomu rozumiem. Akože určite ma to tiež napadlo. A hlavne si už len zober základnú premisu toho filmu. Máš tu Weyland Yutani planetu, ktorá je že brutálne kontrolovaná. Odkiaľ nemôžeš odísť ani za ten kokot. Nevšimnú si to, že im padá na tú tak troška celá veľká tajná vesmírna výskumná stanica. Tá ich loď tých chalanov a bab len tak odletí preč. Nobody fucking cares. Veže, a ešte bolo by to OK, ak by si predtým nemal pár scén dopredu scénu, kedy jej teda zamietnú, že nemôže nikam ísť. A bolo, keď máš loď, tak choď. Akože čo? Vieš, že toto je, že preto mám taký problém s tým, že je to taký strašne lazy writing. Že vieš, čo sa snažím povedať? Vieš, čo chceš povedať? Ja si myslím, že to tam bolo ošefované práve tým, že oni musia mať tie kryokomory a mne sa zase nepačilo to, že, alebo teda respektíve, vidíš, tebe vadilo táto časť a ja som bol, že s tým som bol OK, ale potom som bol zrazu taký, že prečo existuje na obrovskej stanici možnosť vytiahnuť tie kryokomoru von do vesmíru a nalodiť si ju, vieš, akože A áno, tak to dáva zmysel celkom, nejak ich potrebuješ prevážať inám, vieš? Mne sa to strašne páči, táto vlna. No, chvíľku poviem ja. Ja s tým castom nemám žiadny problém. Ja som ich bral ako iba také decká, takých punks, ktorí sa rozhodli, že no my už tu nebudeme, my odchádzame a že náhodou mali nejakú tú loď a že teraz tá planéta, ten nejaký government alebo čo, z môjho názoru, nerieši len také veci teraz, že niekto si odíde, no tak odíď tam niekam do piče. A zemri. Zemri, presne. No. Lebo palivo ti oni musia dať a tie cryotubes tiež asi nie sú normálna vec, takže no choď. A proste, vieš, nič. No a takže s tým som bol tiež OK a to, že neriešili tú nejakú že im tam vlastne náhodou pristála v orbite planety, no tak neviem, no. Hypertajná vedecká základňa. Hej, to bolo akože trošku divné. No ja si skôr myslím, a teda to je tiež moja taká domnenka, že to vlastne je preto, že tam nikto neprežil na tej lodi nejakým spôsobom a že vlastne tá loď ani oni možno o nej nevedia nič, lebo je vypnutá celá a vlastne... Áno, ale zaregistruješ veci, ktoré sú v rámci orbity tej planéty. Takže keď si to všimli decka, tak by si to asi aj všimol nejaký... Nemuselo to byť tam, lebo tá planéta, na ktorej sa to odohráva, je planéta z Aliens. Vieš, že tá Romulus stanica krešťa nakoniec do tej planéty a
bum, hej. Ale väčšina sci-fi fanúšikov sú práve tí annoying kokoti, ktorí majú potrebu rozpitvávať každú jednu vec v tých scenároch, vieš. A v prvom Votrelcovi ani v dvojke, ani v trojke nenájdeš toľko takýchto hodne obvioznych chýb, vieš. A neviem, že prečo tuto zrazu ich toľko je. A nemám úplne potrebu to ospravedlňovať. Vieš, že podľa mňa na ten film by sa malo pozerať tak, ako sa pozerá na veľa týchto všelijakých pokračovaní tých starých etablovaných frančíz proste. Ten film hituje ten fanservice vtedy, keď sa mu to oplatí, alebo kedy to chce robiť, ale ako náhle to introduce nejaký nový element, ktorým sa z toho snaží spraviť, že iný nový film, tak to podľa mňa, že zlyháva na plnej čiare. Že funguje to iba vtedy, keď to narába s tou nostalgiou, keď to narába s tými nádhernými plastovými, taktilnými kulisami, vieš? Ale aj to je len na ten prvý plán, vieš, že iba v prvoplánovo, že není to, tá nostalgia nefunguje práve kvôli tomu, že potom podľa mňa rozbíja celý ten narratív. Tej poslednej tretine minimálne v treťom akte a niekde v polke sa to pre mňa začalo úplne rúcať a vlastne bol to len taký sled. Ja som to mal úplne taký, že na čo ešte odkážeme a vlastne ako scén, ktoré nedávali úplne zmysel alebo nemali proste niečo navyše. Presne preto hovorím o tej scéne s tými v tom jak tam krádli tie one. To bola dobrá scéna. To bolo super, vieš, to bolo niečo, čo malo proste taký nejaký nápad, vieš, alebo niečo také, ani než nápadček, akože dobre, vieš, boli také kvázi piranie, whatever, voľne, proste alieni, sranda, hej, mali, neviem, jak sa volá, Facehagery, ďakujem. Ale proste niečo to, práve možno tou komornosťou to malo viac do seba, takým tým oným. Potom, keď vidíš akože 60 alienov, ja viem, že to je odkaz na dvojku, hej, tak proste, jak tam plachtia v tej onej, ja neviem, ja som sa proste, čím dlhšie som na to pozeral, čím viac sa ma to snažilo presvedčiť, že áno, toto je alien film, tak tým menej sa mi vlastne to páčilo. Že... Myslíš tú scénu, ako je tam tá nulová gravitácia, ako tam tá ich krv? Áno. Ja som s ňou veľmi v pohode práve, že mne sa páči ten nápad. Ten nápad je dobrý, s tým nápadom nemám problém, ale je to taká memberberry zase raz. Že... Celkovo inak ja mám taký názor na toto, že vlastne trošku Bannon, alebo kto to vymyslel, neviem, ale že si strelili troška do nohy s tou ich krvou. Ne, že strelili do nohy, ale vždycky vlastne musíš vymýšľať nejaký proste spôsob, ako ti to nebude vadiť vlastne. Jo. Alebo než nebude vadiť, ale ako to akože obsrať. Vieš, že... Hej. Ale tiež mám taký pocíček, ale dobre, v jednotke kyselina nešla zase úplne, že ona prešla pár poschodí, ne? Akože, a potom akože už bola vykyselená. Vyprchala. A teda ešte spomínali ste, že ten posledný akt, tak akože podľa mňa ten nový mutant, ja som bol dosť vykripovaný z neho. Nebol tiež creepy práve. A presne poznám iba, že je mi creepy, alebo je to naozaj smiešné. A nič medzi tým. Mne to nebolo smiešné, ale je to... A to práve, že není ani to je nová vec. Akože je to play na to, čo sa udialo v Prometeovi a v Covenante, že on to nadväzuje na to a má ísť a toto je ešte o to horšie, že ako keby, že že ako sa vytvorili vlastne tí space jockeys a tak, že ono to má rozvíjať ten lore, ale robí to takým jebnutým spôsobom, že space jockeys sú tá protorasa, ktorá sa potom rozvíja v Prometeovi, v jednotke vo Votrelcovi, ak ste není úplne lore fanatici, tak čo tam nájdu v jednotke tú takú divnú nejakú kostru dašo, tak to sú títo space jockeys. A to mi prišlo také, že v tom Expanded Univerze máš veľa komiksov, ktoré to riešia a robia to 1000-krát lepšie. 1000-krát lepšie ako toto. Ale to nemá, ten mutant na konci nemá byť ten space jockey, nie? Ne, akože ale... do istej miery je to isto s tým prepojené, lebo prečo by vyzeral tak isto ako ten space jockey? No ne, lebo tak isto? Lebo to je nejaké, že tým, že oni vytvorili humanov zo svojej nejakej DNA, tak tam je kus teda human DNA, ale tým pádom aj tých kreatórov. A keď sa spojí s tým Xenomorphom, tak akože tak dobre, ale tak to je skôr, že human
Xenomorph, než... neviem, tam nevidím tú spojitosť. Ale oni aj Xenomorphov vymysleli, vieš, a to sú tiež z ich DNA, čiže tam... ale Xenomorphov vyliahol David. No hej, no bohužiaľ. Počkaj, to zase tiež sa strácam, no dobre. Bohužiaľ, je to pre mňa, že level Alien versus Predator. Že ten film do veľkej miery. To zase ne. Možno by som povedal, že Alien vs. Predator je lepší film, lebo tam má taký ten cheesiness faktor priznaný. Akože dobre, áno, tam je ale... Toto sa snaží tváriť ako plnohodnotné pokračovanie Aliena a proste no fucking way. Nie. Nebude to plnohodnotné pokračovanie. Lebo to nechápe tú true esenciu, ktorá bola v tej jednotke a v dvojke. Nedá sa to recreatenúť. No jasné, a to ani je možno práve to, že je to ďalší proste remaster niečoho, presne čo... Tak. No tak nemôžeš tu ten blesk vo flaši toľkokrát akože zachytiť. Presne tak, nech sa už na to vyjebu, nech prestanú robiť 8. pokračovanie Votrovca alebo koľké a nech konečne príde nejaký zase, hej, že aspoň nová franšíza, aspoň nejaký pokus o volačo nové, lebo... Vodník, aj vodníka by som si radšej dal. Veď Borderlands bol. Vodník? Ale to nie je tiež dobrý príklad, vieš, lebo tak to je znova iba remaster. No, k tomu aj ale musím povedať jednu vec, že keď toto niekto pozerá a teraz pozerá, že neviem, že Red Letter Media, pozná to, ja som prísam bol piči z toho, ja si vždycky teda tú recenziu, keď majú nejaký film, ktorý som vidieť, tak to nepozerám, samozrejme. No, hej. Borderlands som si pozrel, ale presne Aliena som si nepozrel, Longless som si nepozrel, až kým som to nevidel. A nie je možné to pičia s nimi, tak vždycky sú, akože ja dojdem z toho kina, mám strašne podobnú proste tu, až sa niekedy bojím, že ma ľudia obvinia z toho, že ja vlastne len papouškujem tie ich akože názory, ale pri samom sa strašne zhodujeme vyslovene, že ja pozerám a hovorím Pati, že to som hovoril presne, keď sme išli z kina, vieš. Hej no, tak o tom to je, o tom je celá tá tvorba toho videokontentu. Ale tuto by som asi zakončil už toho Romulusa, myslím si, že už tam nemáme moc akú vodu namútiť pri tomto. Romula, no hej, Romula. A pritom vieš, keď si to zoberieš na tie kúsky, tak strašne dobre. Akože, áno, presne, je tam ten potenciál, mohol to byť fajn, mohli túto Fede mu dať peniaze, že Fede, prosím ťa, natoč vesmírny horor. Tu máš cash, natoč vesmírny horor. Nie, že urob pokračovanie 8-dielnej ságy o Votravcovi, natoč vesmírny horor do piči. No. A bolo by to miliónkrát lepšie, lebo by nemusel túto memberberries tam jebať každú chvíľu, nemusel by tam kastovať tých hnusných zoomerov do hlavnej úlohy, nemuselo by to proste čekovať každú jednu vec. Tak vieš, ale potom príde presne starý pes, Scott a povie, že daj tam Iana Holma. Ale to sú, vieš, že znova iný druh kravaťáka proste. Túto decko, aby sa vedeli stotožniť, lebo isto proste každý zoomer pôjde na Votravca. Majú úplne v piči Votravca. No ja hlavne, keď tam dojde, tak nebude vedieť, hlavne sa bude pýtať v prvom rade, že prečo ten dedek vyzerá tak divne do tváre, vieš, že prečo? Hej, no, asi toľko, priatelia. Dobre, máme ešte zo pár nejakých filmíkov, ale predtým si dáme malú reklamnú pauzičku. Sme späť po reklamnej pauze, priatelia. Pokračujeme ďalej inými filmami a vrhneme sa, ja si dám takú dvojminútovku na jednu vec. Dvojminútovku na Nolanov Interstellar, ktorý je teraz opäť v kinách, je opäť v IMAXe, dá sa pozrieť tuto u nás v Boroch, vieme sa dá pozrieť aj v Čechách, v Prahe v IMAXe. Ja mám rád Nolana, mám rád ten jeho klinický štýl réžie, mám rád, že každý druhý z jeho filmov soundtrackuje Zimmer a celkovo má to špeciálne miesto na srdiečku, ale Interstellar som mal taký, že áno, že mám to rád, jasné, ale jeho Batmanovskú trilógiu som mal na tom piedestáliku ako najlepšie filmy, čo kedy spravil. No a boli sme teda na tom Interstellar v IMAXe a normálne som bol taký, ty kokot. Toto sa mi už nestalo, že pri žiadnom filme dlho, že toto bol, že nie, že môj, že jeden z najlepších filmových zážitkov, ale toto bol jeden, že z mojich najlepších zážitkov, že celkovo. Že ja som bol, že ultra rozcítený z toho filmu. Neviem, že či to je tým, že jednoducho už nemám 20 rokov alebo koľko, vieš. Či to je tým, že som Interstellar nerivočoval, odkedy som ho videl prvýkrát v kine. Že fakt som zabudol, že o čom to v podstate je.
A keď som tam tak sedel, tak tam boli také momenty, že fakt som musel bojovať s tým, aby žiadne slzičky neišli von. Zimomriavky som mal každých 10 minút. Keď hitol ten soundtrack s tými akurátnymi momentami, tak to bolo fakt, že ultra epic. A celé kino, a ten IMAX bol takmer plný, bolo úplne ticho, ty kokos. Naozaj, že všetci pozerali, všetci boli prikovaní do sedačiek a no piče, strašne dobrý film. Že neviem, kedy pôjde von táto epizóda, ale ak by ste si to nepustili v IMAXe, tak skúste si to rewatchnúť, lebo ten film je oveľa lepší, ako si pamätám, že vlastne bol. Neviem, či som ho úplne že pobral, keď som to videl prvýkrát pred tými 10 rokmi, ale teraz som tam videl strašne veľa nuans a dovolím si povedať, že ten film je oveľa aktuálnejší možno v súčasnej dobe, ako bol vtedy. Že taká tá zvláštna verzia toho dystopického sci-fi, ktoré sa odohráva v tom zdevastovanom svete, že naozaj to hituje to, čo to má hitovať. A hlavne ten svet má položený strašne dobrý základ. Že ten hlavný hrdina, ktorý tam je, alebo tí hlavní hrdinovia, ktorí sú tam, tak zosobňujú naozaj také tie, že kúlové kvality ľudstva. Vieš? Že taký ten technooptimizmus tam je, že nakoniec všetko to zlé, aj tak tá ľudská rasa nejakým spôsobom prekoná vďaka tej technológii a vďaka tomu, že je geniálna. Že to tam niekde je na pozadí. Bez ohľadu na to, aké zlé to bude a ako sa pokazí celý náš environment, tak to ľudstvo nájde cestu von. Hej? To je hlavný message Interstellaru. A ten message je tak strašne osviežujúci v kontraste s modernými filmami, ktoré som videl, že fakt dobre to bolo. Nechcem si tu úplne zase nad tým Pepeša búchať o stôl, ale skvelý film. Fakt skvelý film. Ja si myslím, že to bolo taká obeť vtedy, keď to vyšlo takého možno cynizmu troška, cynického nejakého, vieš, ja si pamätám, že vlastne 90% diskurzu okolo toho filmu bolo o tom, že jak to vlastne nedáva zmysel, lebo túto niekde niečo, vieš. Hej, a to vôbec vlastne nedáva zmysel. Hej, to nedáva zmysel, tá kritika. A to si pamätám, že to bol vyslovene taký ten hlavný a sa smiali Nolanovi, že vieš, a proste vypichovali tam nejaké detaily tu a tam. Ale áno, práve tak ako je to proste o nejakej nádeji a o nejakej proste humanity a neviem čo, vieš, akože tá message je taká akože univerzálna. A ja som to tiež, tak ja som to videl tiež len raz v kine, v Pezinku a veľmi sa mi to páčilo a práve som si uvedomil, že možno to aj nemá zmysel proste pozerať na takomto proste nejakom televízorčeku malom. Jo. Nevedel som, že to je v IMAXe a dobre, že hovoríš, lebo teraz si ma celkom navnadil na to. Ale to je to presne, že to bola obeť takého toho cynického niečoho, čo vtedy... Ak to chceš vidieť v IMAXe, zajtra je posledný deň. Ešte 25. septembra to hrajú a potom už to odchádza z kín. Takže asi nikto z vás, priatelia, čo nás budete počúvať, už nebudete mať tú príležitosť. Snad to niekto z vás stihol. Ak by ste boli na Nightcallackom Discorde, tak by ste vedeli, že to hrajú. A ja neviem, normálne, že najlepší Nolanov film, suverénne. Ja som mal predtým Dark Knighta samozrejme na tom najvyššom políčku, ale toto je lepšie. Už len vďaka tomu, že je to jeho originálna vec a bol som prekvapený, koľko hĺbky v tom filme je, ty kokos. A neviem, čo viac asi k tomu ešte povedať. Super to je. Dobre. Zimmer mriavky si mal. Mal som riadne Zimmer mriavky z toho viackrát. No. Dobre, chalani, poďme ďalej. Martin? Čože? Ja poviem asi teraz vec jednu. To dúfam. Že niečo z teba vyjde. Ja som teraz posledné necelé 2 týždne som sa prekúsaval jednou istou filmovou sériou. Susedia. To sú filmy? Ja aj sériou, sorry, prepáč. Filmovou sériou, prepáč. A čož je misia neuskutočniteľná. No, nice. Mission Impossible som si pozeral všetky od číslo 1 až po číslo 7 a hej, 7.
Čiže od Prahy až po... Od Prahy až po celý svet. Hej, no. Všade sa dostane. No, každopádne. A bavil som sa teda, akože musím povedať, že samozrejme o tomto som vedel o tejto sérii, kto nevie od nej, ale nejak som sa nejak neponoril aj do hĺbky aj teraz vlastne posledné roky, čo vychádzal 2018 Fallout a minulý rok Dead Reckoning, no tak som to úplne ignoroval, lebo Mission Impossible proste neznamenalo príliš nič pre mňa, ale teraz som sa teda do toho zahryzol a teda musím povedať, že no, dosť dobré. Že ľutujem, že tie posledné dva som nevidel v kine. No. Že to ľutujem. Si fanúšik, hej? Som asi fanúšik, hej. To, že 1 až 4 sú, že v pohode, cool, veľa akcie, jasné. Ešte sa to tak trošku snaží brať vážne a potom od tej Rogue Nation, áno, tak sa volá Peťka, tak už to začne byť trochu iné, ale nie príliš. Všimol som si, že nie je úplne, tie filmy nie sú úplne zamýšľané, aby ich človek pozeral rapidne, rýchlo po sebe. No jasné. Lebo to je, akože to som si všimol asi už hneď pri dvojke, že to je to isté. Že tam je formulka, ktorá funguje, sa opakuje. Že proste Tom Cruise, na začiatku je nejaká akčná scéna, potom Tom Cruise dostane if you should choose to accept this mission, samozrejme ju acceptne, potom si má tým, potom nastane teda tá prvá akože Mission Impossible. Bola čo s maskou. Áno, niečo s maskou musí byť, samozrejme. Nice, hey, good point. Hento sa stane, niečo sa dojebe, vyriešia to, super, hotovo. A to je v podstate, akože tie posledné dva sa trošičku niečo nové tam skúšajú, ale v podstate to je tá istá formulka 7-krát. No ale najviac asi musím vypichnúť asi tie posledné dva, ten Fallout a Dead Reckoning part 1 teda, lebo to sú akože... Ja sa teším už na pokračovanie. To sú takže jebnuté dobré filmy, že... Som nevidel ako aj tieto piči. Ale ja som akože nechápal, ja som na to pozeral, že jak sa toto môže diať vôbec, jak ten posledný, dnes som pozeral ten Dead Reckoning, ten film má 2 hodiny a 3/4 a to, kámo, to takto, že už prešlo. Ja som bol na tom v kine, ja som tuším aj o tom hovoril v nejakej starej bráne. Ježiš, to je taká škoda, lebo to by som si fakt, že v kine pozrel. Ale myslím si, že Fallout je lepší, lebo tam je ten Henry Cavill. Mne sa akože... To je tam, jak si nabije tie ruky? Na tom záchode? Áno. Tak to som videl. A na tej helikoptere potom je záver. S tým machine gunom, hej. No, tak to tam je a ešte ja mám strašne slabosť na to, keď sú letterboxy, black bars, a potom, keď je nejaká akčná scéna, tak zmiznú, vieš. No, aby to bolo. A to sa tam stalo teda 2-krát. Ale ja mám strašne slabé srdce na to, že keď to film urobí, napríklad keď niekto poznáte Mother film, no tak tam sa tiež pracuje, ale z boku s tým aspect ratio. Ktorú Mother myslíš? Mother sa to iba volá. A od koho? Fúha, neviem. Ale... To je relatívne nová vec, nie? Pár rokov dozadu. To vlastne... Myslíš korejský film alebo americký? Nie. Aronovský? Nie. Ne. Počkaj. To bol Aronovský, nie? A či myslíš to? Nie, nie je to Mother, je to Mummy. No, ja viem, čo myslíš. Javier Dolan sa volá týpek. Áno, a tam je to, že no. To je 2014 a tam to tiež robí... Nie je to žiadny porn. Nie, vôbec. To je proste o matke, ktorá má syna, ktorý je úplný skurvisyn. Proste, že robí bordel, neposlúcha a tak. No a potom
Ale tamto s tým aspect ratio, že to je 4 ku 3 a potom sa to, keď on už začne byť lepší a čo ja viem čo, no tak sa to začne otvárať, vieš. A je to vyslovene viditeľné, že nie je to, že od strihu do strihu. Áno. To je cool. A to je také dobré. Ja mám takú slabosť na to a tam v tom Falloute to samozrejme bolo a to je také dobré. A čo málo ľudí ale zabúda je, že 2, myslím, natočil John Woo. Áno. A je to také strašne melodramatické. Je strašne. Rúže, kokociny padajú, holubice, áno. Slow motion. A akže... Chiméra. Z tých všetkých som ten hodnotil najmenej, ale nie je to ani zďaleka, že zlý film, alebo čo. Vôbec. A práve sa páči, že mu to dali a presne tam, že dali to Johnovi Woo, že že sprav to a on povedal, že dobre, ale to spravím presne tak, jak by som spravil proste hongkongský film a že let's go. Hej, však tam aj vlastne tá final scéna, tak s tým... Na tej pláži? Na tej pláži, no tak oni sa tam bijú asi 20 minút, kokos a super to vyzerá, že hej. Len jedna vec mi na tom vadí, alebo ne, že... Málo Toma Cruisa. Málo Simona Pegga. Simon Pegg je super. Aj oni... A to je vlastne Rogue Nation, kde začnú byť, že Simon Pegg a ten Černoch veľký, že tam začnú byť oni jeho taký... ten Luther, no tak on je myslím, že od 2 sa mi zdá, alebo od 1. A možno od 2. Inak máš pravdu, ale Simon Pegg sa pridá. Áno. Simon Pegg je predstavený v nejakej 4, sa mi zdá, alebo možno už 3, ale je tam iba side a potom od tej 5 už práve že od tej 5 sa mi to páčilo, že ten cast je už tam, už aj tá Rebecca Ferguson tam bola viac, že viac sa opakuje. Že v tej 4 bolo, že no tak tu som si našiel ženu, vieš, a už budeme, a v 5 že no už nemám ženu. Vieš, že na začiatku, vieš, že proste nejaké status quo musí byť toto, ale... No, to je 5 už to. Ale vieš, we are family. To je veľmi Fast and Furious. Hej, presne. Dobre, chalani, skočím do toho. Máme 10 minút asi. Plus minus. No, dáme rapid fire? Poďme rapid fire. Dobre. Tak toľko asi... Ja, že Mission Impossible, že Kriste pane. Kedy má výsť vlastne ten najnovší? No to nikto nevie. Není tam ešte release date? Nikto nevie, no. Okay. Že medzi Falloutom a Reckoningom je, že 5 rokov. Čo nie je moc dobré, keďže ten vyšiel minulý rok. No a Tomino už takže nie je najmladší. No však to. To som, prepáč, poslednú vec chcel povedať, že jediná vec, čo mi na tom vadí, že ja by som chcel byť, že number one fan Toma Cruisa, ale keď on je taký weirdo. No je čo? taký kokot Scientolog. No. Nevadí. Ja som tiež jeho fan a to všetko dávam bokom ostatné, ale inak proste... Veľa weirdov sú dobrí umelci. Tak, no však hej. Dobre, poďme rapid fire. Samo. Keby ste chceli kompanion k Longlegs, tak si posielate The Cure 1997. To Robert Smith režiroval? Tak bude nový album, by the way. Bude. Áno, preto hovorím The Cure 1997, japonský film, ktorý operuje s trošku podobnou premisou, že sa dejú vraždy, ale ten, ktorý je za nich zodpovedný, není úplne zodpovedný. Okay. A nie je to Satan? A není to... Inak by the way asi je tiež Satan, ale čak... A je to tak, echt, že japonský film? Japonský film. Okay, super. Že, a tiež presne by som nepovedal, že to je horor, vieš. Tak, jak by som Ohentu nepovedal. Okay. Je to super. The Cure. Aký rok? 97. Okay, potom, to už staršia vec. Áno, a myslím, že budete poznať toho režisera, lebo sme sa bavili o nejakých iných jeho filmoch a teraz neviem spomenúť ani za tú piču. Okay. Slow Horses, jednoznačne Slow Horses, prosím. Dostihová vec? Hej, Dostiha Sasky vlastne na Apple TV prerobili. Je to na Apple TV, alebo hoci kde sa to dá pozerať. Super seriál s Gary Oldmanom v hlavnej úlohe, ktorý tam, alebo hlavnej úlohe takej, akože je tam hlavný kumpan MI5, presne špioni, to britská proste tajná služba, ale ten vlastne Slow Horses sú tí, ktorí sú takí ako keby outcast z tej hlavnej MI5, ktorí niečo dojebali niekedy, tak ich odložili na také akože pracovisko, také piči riti. Okay. A
znie tak premisa remakeu Office. Bude by the way remake Officeu austrálsky. Tomu nevenujeme nič. Ale je to fakt super. Videl som 3 časti a každá jedna časť je len lepšia a lepšia a proste akože extrémne dobre. Slow Horses a teraz vlastne druhá séria už, čiže máme náskok tí, čo nevideli ešte prvú, čiže Slow Horses a Apple TV produkcia to je? Áno, inak Apple TV ide fakt, že dobré veci robia, akože hej? Tam není, to je skoro všetko, že hit, akože není moc miss. Okay. A to je asi až všetko, akože to je ale toto fakt odporúčam všetkými 10. Ak sa to nezhorší po 4. epizóde, tak ja neviem, akože asi sa vám ospravedlním, milí posluchači, ale inak popiči extrémne. Nice. Ja skočím k The Bearovi. O Bearovi sme sa tu už bavili. Pozrel som si 3. sériu, jedna z najlepších seriálov posledných neviem koľkých rokov. Fakt, že ekvivalent seriálovej kvality True Detectiva. Naozaj, to piči. Tá posledná séria, akože trocha som bol sklamaný kvôli tomu, že to skončilo takým cliffhangerom, jak to skončilo. Čakal som, že to bude pekne uzavreté a kompaktné, jak prvá i druhá séria, ale fakt, že pre tých z vás, ktorí ste to videli, tá epizóda s Markusom bola, že jednoducho taký vibe je schopný ten režisér vytvoriť a celkovo tí ľudia za tým seriálom a takto skáču medzi náladami, medzi jednotlivými epizódami, že fakt, že klobúk dole, geniálne natočené, geniálne zahraté, dokonalý soundtrack, popiči, fakt. Viac takýchto seriálov, priatelia. Môžeme jednu vec povedať? Jasne. Iba v rýchlosti. Jurko, akože teba by som nikdy nešacoval za fanúšika The Bear, ale prečo? akože neviem prečo, že možno že s varením a že ja som sa dostal k tomu skrz takú aj tú kultúru troška okolo toho, vieš, možno tak akože taký, vieš, celebrity, ne že celebrity, že vzala taký tí one gadžovia potetovaní, víš čo varia a tak a tak som sa k tomu možno nejak dostal, ale tebe sa to páči skrz to, že je to fakt dobre proste spravené. A to je akože testament toho, že to není len proste pičovina o varení, ale že to je fakt dobrý seriál napriek tomu, že nevieš urobiť ani toast. Come on, zase akože viem celkom... Nemyslím, že ty. Že takýto dis nakoniec tu dostajem. Ja som nemyslel, že ty, ale že keď ty ako poslucháč nevieš urobiť ani toast, tak aj napriek tomu, že to je ovarenie, je to mŕte dobre. Je to seriálu, že fine cuisine, ale to fakt, že vôbec nerieš, to je úplne jedno, o čom to je. Takže krásne to je spravené. Dobre, ešte mám nejaké ďalšie veci, ale poďme takto ďalej, rapid fire, že minútka, jednu vec. Maťo? Ja som bol v kine nedávno na filme Speak No Evil, po slovensky Nevyprávaj nič zlé. Neprivolávaj nič zlé, alebo čo, strašný preklad, to je jedno. Je to americký remake, super, filmu z roku 2022. Dánsky tuším, nie? Áno, dánsko-holandský. Áno, s McAvoyom. A je to extrémna pičovina. Fakt? Keď ste videli originál. Nevidel. No tak si pozri originál. Ale on vyzeral dobrý, že tam jak sa ísť na to do kina? Je to akože... On vyzeral tam extrémne áno, on je super, ale s pôvodným filmom to nemá absolútne nič spoločné po prvej polovici. Okay. Že ten prvý film, originál, že má message, má všetko, je to oveľa viac brutálnejšie, ale toto je, že naozaj, že esencia amerického remakeu. Že zoberú niečo s nejakou substanciou a zamerikanizujú to a nakoniec z toho je úplne zabudnutelná tuctová vec. Však to režiroval ten chalanisko, čo režiroval Eden Lake. Áno. A to som strašne mimo z toho, že týpek, lebo ten pôvodný má veľmi, že Eden Lake vibes, že dejú sa tam hrozné veci, ktoré si zapamätáš a vďaka tomu ten message, čo má, no tak je veľmi taký, že silný a tuto ten message je úplne preč. Úplne, že, no, tak. Takže určite neodporúčam. Pozrite si ten v úvodzovkách starý film z roku 2022. Treba to zjednodušiť pre divákov. Hej, ktorý ináč, v ktorom by the way, oni, keďže to sa stretnú, že dánska a holandská rodina, tak oni nemajú spoločný jazyk, čiže aj tak sa rozprávajú po anglicky. 95% filmu je v angličtine, ale aj tak trebalo tam dať Megavoja, no.
ktorý je super a všetko, že ten film, keby nevidíš s tou predlohou, tak je to taká tuctovka, no. OK. Ale okrem toho, no. No dobre. Ty máš ešte nejaký film, Samko? Iba jeden seriál na Netflixe, Frog. Sa to volá, korejský seriál. OK. Je tam ten závaj tej korejštiny, taký ten zaujímavý, že nevieš úplne, čo sa tam deje. Není to, že top, ale minimálne pre tú hlavnú úlohu také tej slečny, ktorá vlastne tam je zodpovedná za všetko to zlé, čo sa tam deje v tom filme. A ktorá tam tak je taká manipulatívna a proste neviem čo, sa to oplatí. Akože, ak máš čas, samozrejme, je to predsa len pomerne dlhý seriál. Skúsme to prirovnať k voľačomu. Niečomu by som to prirovnal ako trošku také funny games, ale... Fakt? Ale ne, takto, iba kvôli tomu, že teda ona sa niekomu nasťahuje do života, taký home invasion, ale nie úplne tým, že akože áno, aj do domu sa mu nasťahuje, lebo on má Airbnb a typek, ale skorej tým, že nechce vypadnúť z jeho života a teda nejakým spôsobom je zodpovedný za nejakú vraždu. Není? Oh, we don't know. Možno hej, mi niekto zmizol, vieš. Ale to je také, to by som tak akože skorej, že keď fakt nebudete mať čo, je to na Netflixe, je to fajn, ale teda hovorím ešte raz, Slow Horses. Jasné, Slow Horses vyhrávajú, hej? Hej, jednoznačne, čo sa týka seriálu momentálne. OK. Ja dám ultra rýchly rapid fire sekundový. Videl som Blink Twice od Zoe Kravitz. Netreba pozerať nesympatickým postavám, sa dejú zlé veci a vy ste radi, že im niekto robí zle. All good. Trap od Shyamalana som videl, bol som sklamaný, že celý film mi vlastne vyspoileroval pojebaný trailer. Aha, dobre, super. Strašná škoda, lebo ten film má super premisu, ktorú dostanete do faceu asi za prvých 20-25 minút a toto bolo v traileri a to fakt, že nemalo v tom traileri byť, že normálne ten trailer mi fakt pokazil ten film. A videl som Deadpoola s Wolverineom, nenechajte sa ojebať tými dobrými recenziami, ten film je ultra kokocina. Proste posledný výdych a nádych Marvelu, ktorý je už tak troška spečatený podľa mňa, pokým neprídu s neviem čím. A videl som Twisters, a čo je veľmi... Takto, ja nemám nejako extrémne rád jednotku, ale dvojka, hej, že ten film urobili pokračovanie po XY rokoch, akurát to poškrabalo takú tú chrastičku tej Amerikany u mňa. Fakt, že boli tam pekné momenty, ktoré mi celkom sadli, ale nie je to film storočia. Ani zďaleka. A pozrel som si konečne Barbarian, vynikajúca vec. A ak ste otálali rovnako ako ja, tak odporúčam. A potom som ešte videl Talk to Me, alebo Don't Talk to Me. Talk to Me, to je ten film s tou rukou. Talk to Me. Aha. Hej, čo je pre mňa asi, že najlepší horor posledných 3-4 rokov. Ja by som to dal dokonca ešte vyššie ako Barbariana. To sme už... Riešili sme to? Riešili určite. Hej? Ale určite. Ty si to vtedy ešte nevidel a my sme sa o tom bavili? No, ale ja si pamätám, ako to prejzuješ už 2 mesiace minimálne. Hej, ale to asi, lebo fakt, že pre mňa to je jeden z najlepších hororov posledných. Ak som to náhodou spomínal v bráne, tak dajte vedieť. Ale ak ste to náhodou nevideli a otálate s tým, tak ten film má veľmi slabý rozjazd. Prvá pol hodina není bohviaká a potom to začne proste sypať. A toto je úplne, že oproti tomu, ako sa normálne robia horory, že trocha iné, lebo väčšinou horory vyšumia na záveroch, ale tu na to graduje veľmi dobrým spôsobom. Tam Talk to Me. Hej, Talk to Me. A vlastne aj Barbarian. Aj Barbarian. No. Ale, not really. Pri Barbarianovi mám zo pár väčších výtiek, ale overall super film, hej. A väčších výtiek, no, menších výtiek. Ak by sme to chceli nitpikovať a baviť sa o tom ďalších 20 minút, tak by sa dalo, ale nie úplne. Takže ak toto a ešte mám na liste, čo si chcem pozrieť tento týždeň, Smile. Videli ste Smile, chalani? Ježiš, to ne? To sa ti nebude páčiť. Fakt? Dobré review som na to čítal. A nemá byť aj dvojka nejaká? Hej, už sa robí. Akože, že podľa toho, pozri si to, pozri, ale podľa toho, čo si myslím a ako ťa poznám, tak sa ti to... Ja som to dokonca, ja si myslím, že som to videl, ale som na to zabudol, že som to videl. A to asi není moc dobre, že? No to ne, no. Ale daj si to. Alebo, skončil si? No hej, už nemám nič. Tak môžem ja povedať, alebo to som myslím, že ešte nestiel prejzovať na brane, ale na Discorde Nightcallackom už hej, som sa opustil. Ty si náhodou nevidel Caveat? Taký horor? Taký írsky sa mi zdá, že to je. Daj mi nejakú tú. Týpek má prísť strážiť nejakú divnú slečnu do nejakého domu
a všetko sa to odohráva na jednej lokácii a je to ultra indie a Asi som o tom počul, ale nevidel som to. Caveat sa to, no. A to, asi už pred 2 mesiacmi som to videl. Ten typek má teraz nový film. Ku ktorom sa chcem dostať, ale chcel som týmto začať, lebo to je fakt, že worthy. A išiel som do toho, že nejaký hororík si idem pozrieť a už to asi pred 2 mesiacmi som videl, stále mi to vrta v hlave. Stále sú tam zábery, ktoré si doteraz pamätám presne a strašne vykripovaný som z toho. Je to niekedy až smiešne hororovo dobré a tak, dobré nápady. Okay. Fakt, že to si šupnite, to je pre mňa najlepší horor, aký som videl za posledných pár rokov a to je myslím, že 2020. Áno, a predtým, ja som videl film od toho borca predtým, Posun. Počkaj, nie, to nerobil on. Aha, to bolo, že film akože podobné robil filmy. Damian McCarthy sa volá. Áno. Tak to som sa... No, takže... Ale to Oddity, to sa teraz deje. Áno, a to s tou veľkou ženou. Áno, to nie je žena. To nevadí. Čo to je? Je to bábka. To je tá palčivá otázka, okay. Je to taký drevený Game muž. of Thrones. Tú veľkú ženu. Ja? Tu s tým niečo, jak sa volalo. Hej. Ona tam hrá. Ona hrala Brienne. Brienne, Game of Thrones. áno. To nie je ona. Áno, je. V tom Oddity. Áno. To je ona? Ak si to tiež nemýlim s niečím, tak by to mala byť ona. Čo? No rýchlo to pozrite. Není. No áno, je. Neviem. Jasné, že to je ona. Rýchlo. Nie, to není ona, kámo. Není to ona, to by som spoznal. Čo sa zbláznil, tak akože z toho traileru. Aspoň podľa toho, čo pozerám na IMDb, není ona. Ale vyzerá podobne. Áno, ale ja som ale že obidva sme si to mysleli. Až mi zle došlo, ty kokos, no, ale ja som videl ten film a není to ona. A každopádne... Videl si aj Oddity. Áno, bol som v kine na tom. A ono to už je na Blu-ray dosť dlho inak vonku. Áno? No, každopádne slovenský názov je nejaký prekliaté duše, alebo čo, ako úplná kokotina skurvená. Nič, to si nevšimajte, choďte na ten film, je celkom dosť creepy. Okay. Že ten kaviát sa mi páči viac, ale toto tiež určite stojí za reč. Okay. Je to zase trošku iný pohľad na horor a ako sa ináč dá robiť. Okay. Dobre, to som zvedavý. Hej. Píšem si, actually, naozaj. Určite. Ja si dám ten kaviát, to už si musím pozrieť. To si určite. Ale dám si, že také kombo, že kaviát a smile. Uvidím, že... No, ten smile si chcem povedať, som videl také creepy gifko, kde bolo volačo z toho filmu a som, to je nice. Áno, dobre. Ja som fakt zabudol, že som to videl. Prísam Bohu, to je zlé a ne tak dávno. No dobre, no, uvidím. Ale skús to, ja som zvedavý. Počkaj, zo srandy sa pozerám, že koľko som... Lebo to si pamätám, že aj ja som to pozeral, neviem už kedy. A to je všetko, čo mám, pani, z filmov a seriálov. Akože ja som teraz pozeral non-stop dačo, ale to nebudem všetko tu naspamovať. Neopláci sa, hej. Takže... Tak. Dobre, tu by som asi zakončil našu filmovo-seriálovú epizódu, priatelia. Snáď ste strávili s nami príjemnú 1.5 hodinu. Snáď ste si zapísali nejaké tipy na filmy alebo seriály, ktoré ste nevideli, alebo by ste si možno mohli pozrieť, alebo aj keď ste ich videli, tak ste si možno aspoň trocha s nami pospomínali na to, aké to bolo. Budeme radi, ak nám dáte palec hore. Budeme radi, ak sa subscribenete na Neonovú bránu, nech vám neutečie ďalšia epizóda. A počujeme sa niekedy na budúce. Tým, že toto vlastne sme robili v septembri, tak ďalšie epizódy asi čakajte nejaký november. Uvidíme, ak sa nám bude chcieť, ak bude čas. Majte sa pekne. Nech vás opatrujú všetci temní bohovia. Nech prežijete Halloween v zdraví, pretože niekedy sa to možno nedá. Možno vaši rodičia pochovali vašu starú mamu rovno pod podlahu a vašej detskej izby. A možno tá stará mama si robí záľusk na vaše mladé telička. Možno sa zobudíte s jej nechtami okolo vašich krkov, priatelia. Majte sa pekne, čaute. Nice. Čavce.